že nazdar hubári, som na starom mieste, tu som bol pred pár dňami, teda nad Smolníkom, no a idem to tu ešte podrobnejšie prezrieť. Raz, dva, tretí malý. Tu je jeden starý. Same staré. Tam je ešte jeden malý. Všetko staré. Tu je pekné prostredie na hríby, ale husto. Všade husto. No. A všade staré hríby. Husto. Keď tu bude zaľahnutý nejaký bubák, tak ma zožerie. Sem tam hríb, ale čo z takého, starý. Puj. Ah.
Ach jaj. Tu je miestečko. Jeden, druhý, tretí. Tu je jeden, druhý, ale všetko škaredé. Tam je ďalší, malý a škaredý. To nič. A nič len po zvieracích chodničkoch, lebo iné chodničky tu nie sú. Hurá, našiel som sa. Blbie jdete, pane. Fíha. Stopa horského bicykla. Takže je to celkom frekventovaná cesta. Kam teď? Ah. Tam je hríb, ale ani sa po ňo neoplatí ísť. Starý. Aha. Fíha, ten je krásny. Vedľa cesty. Wow.